Tak, máme tu Matúša zo Šale, ktorý k nám prišiel na základný kurz na nerez 141/8. Spýtame sa ho na jeho pocity a dojmy zo skill value. Tak, OK, Matúš. Čo povieš? Absolvoval si na základný kurz na nerez. Tvoje pocity, dojmy? Tak chcel by som povedať, že som rád, že som sa odhodla k tomu, aby som si spravil základný kurz na TIC, na nerez. Dokáže mi to posunúť sa v profesnom živote ďalej. Dúfam, všetko, čo som sa tu naučil, dokážem zhodnotiť a chcem za to poďakovať môjmu školiteľovi a trénerovi Martinovi. Takže spokojný. Ja som spokojný. Dobre, ďakujeme, prajeme všetko dobré, nech sa darí. Ďakujem.